Pelikán. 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 Dobré ráno, Slovensko. Tak ideme do toho. Bonjour, je m'appelle Thomas, je suis étudiant et já mám raňajky tu. Mám tu dobrý sír, parádný super sír a pečeného pelikána. De magnifique. A to víno de bon, de Zbiran. Pelikán? Jo, napod. Prišiel som niečo navariť pre pelikána. Čo ľúbi pelikán? Pelikán ľúbi ryby, ľúbi pelikán, detok. Čili papričky, takétok. No ale pelikán najviac ľúbi oného. To Tomáša Griača. To by si měl vybrat. To ale opäť neviem. So what's this? What is there? Fucking politician. So, and what's this? I will eat this? This fish. It's for pelican or for me. Just give me something else. Say, nothing there. So I think only one man is the best, and he is Thomas. He is Thomas Graz, and he is for you as the best blogger in the world, and he also know cook. Ciao bella, ako sa máš, čo? Dobre, ja som vám tak dobre. Jo, akurát do Pelikána sa snažím dostať, no jasné, do Pelikána. Pelikán je parádny, Pelikán ma potrebuje, lebo ja som ten najlepší bloger, akého má. No, že keď študujem žurnalistiku, no bodaj by nie a pozri sa, zase, ešte aj keď pravde pracujem, tak ja som pre Pelikána, super, Pelikán ma musí zobrať, no jasne, no Bella, no, ja, veru, tak, no jasne, maj sa, Bella. Здравствуйте, дорогие друзья! На здоровье! To ja som vám prišiel povedať o Tomášovi Griačovi. To tak dobrý chlapec. To dragý, dobrý, také srdce, taká široká duša, takého dlhého vlasa, takého dlhého. Toho si musíte vybrať. To najlepší bloger na celom svete. To lepšieho niet. Nemôžete veriť. Jaru. Guten Tag, Pelikán. Mám tu pre teba, mám Tomáša Griača ti ponúkam. Ten najlepší. To je najlepší best, pretože ho baví cestovať, baví ho písať. No a lepšieho na svete nie je to, Pelikán. Vyber si Tomáša Griača, prosím, vyber si. Oh. Takže Pelikán, vidíš, aký mám deň, ako žijem svetovo, preto prosím ťa, pomôž mi, aby som to naozaj prežil, spoznať všetky krajiny a žiť si tak, ako si to predstavujem. Sľubujem ti, že ja budem ten najlepší.